Máme tu typ číslo 7 a to je 9 zlodejov v strave. Tu je dobré povedať, že oveľa dôležitejšie je nie to, čo jeme, ale častokrát je dôležitejšie to, čo nejeme. No a začneme od toho, čo nemáme jesť, to je bod číslo 1 a často sa mi teda stáva, keď tento bod poviem ľuďom, tak prevracajú oči a povedia, to nedám. Bod číslo 1 je epidémia pod názvom rafinovaný cukor. Rafinovaný cukor absolútne nepatrí do nášho tela, znie to síce neuveriteľne, ale na cukor si navykneme oveľa ľahšie ako na niektoré omamné látky a preto je tak veľmi ťažké sa vzdať cukru. Výbornou správou pre vás je to, že teraz vám ponúkneme 3 typy, ako to dokázať. Rozhodne typ číslo 1 je javorový sirup, potom je to napríklad rýžový sirup alebo sladenie pomocou sušeného ovocia ako ďatle a figy. Istotne by som vynechal hnedý cukor alebo takisto stevia. Takže ak by ste sa ma spýtali na jednu jedinú radu, čo máte robiť, aby ste spravili 100% pre vaše zdravie a pre vaše omladenie a krásu, tak bohužiaľ je to vzdajte sa cukru. Keby sme mali na ďalšie potraviny, rozhodne sú to mliečne výrobky. Neznamená to, že zakážeme si alebo nebudeme jesť ich všetky, ale rozhodne ako tvrdé syry alebo zrejúce syry sú veľmi nepriaznivé pre organizmus a pre dospelého človeka nie je vôbec dôležité alebo nutné, aby jedol mliečne výrobky. Je to dané tým, že mliečny kaseín alebo mliečna bielkovina je 4-krát silnejšia ako teda ľudské mlieko a to teda žiaľ spôsobuje potom aj zápalové procesy. Veľa ľudí je strašne zahlienených tým, že jedia veľa mliečnych výrobkov a má to aj priamy vplyv teda na niektoré ťažšie teda onemocnenia. Takže suma sumarum neznamená, že sa vzdáme mliečnych výrobkov, ale výrazne ich obmedziť a spravíme veľmi veľa pre svoje zdravie. Ďalej, tretia vec, ktorej sa istotne máme vyhnúť, sú ťažké mäsité jedlá, vypražené mäso, udené mäso alebo napríklad slanina. Problém mäsa dneska není ani tak samotné mäso, ale jeho pôvod a to, ako vlastne vzniklo, alebo respektíve ako sú tie zvieratka chované. Takže hľadáme si u farmárov alebo z domácich chov. Ja síce cez 20 rokov mäso nejem, ale nikomu netvrdím, aby by si zakázal mäso, len nech rozmýšľa, čo dáva do úst a aký je pôvod toho mäsa a nech sa vyhne hrubým prešlapom. Ostatných 6 potravín, ktorým sa je dôležité vyhnúť alebo ich obmedziť, nájdete v e-booku. Je to rozhodne sol, niekedy sa vraví cukor a sol je biely jed. Ďalej to máme napríklad alkohol a káva a ostatné nájdete teda v e-booku. Rozhodne ešte spomeniem samozrejme bielú múku. Takže pozor na bielú múku, dneska máme perfektné náhrady a rozhodne kváskové pečivo je vynikajúce. A mám pre vás super správu, dostávate zdarma celé video, kde je vlastne týchto 9 zlodejov v strave a môj kamarát Peter Planieta to perfektne tam popísal. Budete tam mať varianty, alternatívy, čo nejesť a čo teda jesť, aby ste sa vyhli a mohli ísť na cestu svojho vlastného zdravia.